je to tu! Kráľovská otváračka! Čo to dnes bude? Shiny Zamazenta Chrome Zenith. Jaj, lidičky moji zlatí, Chrome Zenith, to je ono, to som už dlho neotváral, teda túto krabicu už mám otvorenú, ale som ju fakt už dlhšie nevidel a naposledy mi v nej popadali pekné bengre. Kúkaj na to, jak to trhám, normálne je grebel ze stredu. No, už sa to lepší, a už sa to úplne vylepšilo. Jaj. Aha. No poď ďalej. Čome, tu musím bojovať s tým. Takže toto je vybavené. Máme tu túto krásnu promokartu. Zamazentu Včkovú. Naozaj veľmi pekná kartička podarená. Páči sa mi. Ďakujem, idem bokom. No a tu máme takúto volačovú ešte pre vás. Potom tu máme... Opa! Piník. Nice, pin vybavený. A máme tu ešte takúto postavičku, postavičky si nechávam, tie sa mi páčia, aj odznačiky, aj slíbiky si nechávam, to je krása a máte do čoho zabavovať kartičky, nie je nič krajšie. No a privolávam si na pomoc týchto dvoch mojich obľúbencov, samozrejme Alakazam nemôže chýbať, je tu 9 boostrov zo Chrome Zenithu. A stále mi chýbajú gold karty. Ani jedna sa mi nepodarila. Takže teraz chytím všetky 4 a hotovo. Samozrejme, sponzorom je ccplanet.sk, takže neváhaj, zbehni tam, nakúp a keď nakúpiš a zadáš pri konci platby kód ANOS 6, získaš 6% zľavu. A to sa veru oplatí. Starly, máme tu Skytera, máme tu Emogu, máme tu Jungosa, máme tu Reversal Ultra Ball, máme tu prvého hneď Regigigasa Včkového. A ak chceš získať tohto Regigigasa Včkového, zapoj sa do súťaže. Súťaž je o 50 kartičiek duplicitných, ktorých teda bude mať z tejto otváračky. Pošlem niekomu z vás veľmi jednoduché na zapojenie sa, stačí dať like, stačí dať komentár a treba samozrejme dať follow na môj kanál. Ak splníš všetky požiadavky, tak budeš môcť získať 50 kartičiek duplicitných a aj toho Regigigasa Včkového, ktorého som spomínal. Ja preskakujem kartičky. Je tu Janma, je tu Odish Reversolo a za Odishom je tu Duraludon VMAXový. Krása, takže hneď máme tu takýto hitiček VMAXový. Krásna karta, výborne, výborne, OK. No, a teda do komentáru napíš, ktorá karta z dnešnej otváračky sa ti najviac páčila. A tam snáď teda bude nejaká, ne, že to bude tento Duraludon, ty vole, lebo to by som si zaplakal. Wilmer, Pokéball, Corphish, Oddish. Steel. Steel, že kradnúť. Je to Steel? Čo ti šiši? Konečne mám tohto. Konečne mám jedného z týchto. Konečne, ľudia. Konečne. Je tu Suicune, Entei. Ten tretí Raikou. OK, Raikou, lebo to je elektrický. No, konečne mám aspoň jedného tohto Dogoša. Ó, môj Bože. Výborne. Ďakujem ti veľmi pekne. Burning Rondo. Perfektné. No, šťastný som, ako niečo čo viac dodať. Výborne. A za ním je tu Tauros non-holografický. Akože halus, že není ani holografický, že ani dupla není. No není gold karta, ale je tento krásny Entei. No akože, podarilo sa. Výborne, výborne. Táto Zamazenta ma ani predtým nesklamala. Aj predtým som chytil nejaké dobré karty, už si nepamätám čo, ale viem, že to bolo brutálne a preto som si zakúpil aj teraz druhýkrát. Túto Zamazentu, lebo sa mi nedarilo.
Je tu Gloom, je tu Great Ball, je tu Sunker, je tu Bidoof, je tu Coffee, je tu Stolondit a... Podloj. Opa, Melony! OK, máme Lony. Vidíme to všetci, sú tam. Takže výborná kartička, krásna. Do zbieročky ako lusk. A za Melony je tu Berserker. Non-holografický opäť. Bomba a za bombou nič. Takže double hity sa nám nejako strácajú. Nechýtajú nás, ale za to kartičky poriadne, za ktoré som samozrejme rád. Páči sa, kódik pre vás. 4 karty. OK. No a ohnivá energia. Za ohnivou je tu Pinchurchin. Great Ball. Bishar. Rokru. Purloin. Lodisk. Chatot. Janma. Oh my god, ďalšia karta, ktorú nemám. Výborne. Tieto zamazenty sú super. Tieto boxiky sú naozaj fajn. OK, Solrock, za Solrockom je tu Mewtwo holografický, konečne. Máme tu aspoň holografickú kartičku za nejakým bangerom. Poďme ďalej. Tá God karta nám stále chýba. Aspoň jednu, keby nám tu niekto požičal do daru, by bolo fajn. No, máme tu kodik pre vás, 4 kartičky, hop, pop, pom. A ideme. Psychická energia. Za psychickou je to Stratený vysávač, Lyron, Renzinšinoch, Snorun, Larvesta, Tangela, Paltoy, Galerný Mňaut, Jan Mega Reverzalo a za ním je tu Enamorus. Non-holografický. Co som už povedal? Holografický, ale však... Čo, nevidíš? Však sa to netrblietalo. Než brutálne sú zlepené tieto boxy. Naozaj halus. Boxy booster. Ideme ďalej. No, máme tu metalurgické energie, k tomu ja hovorím. Pritom je to nejaká kovová. Odiš. Talendit. Energy Surge. Grubin. Krell. Reverse Holo Graveler. Pekný Reverse Holo. A vlastne je tu Charizardis. OK, máme večkového Charizarda. Takže naozaj, tieto boxy zamazenťácké sú dosť fajn, dosť v pohode. Máme tu konečne oheň. Charizard nie je nikde na škodu. Charizarda môžeme. No a poďme ďalej. Zalepené to je. Neskutočne. Kot. Boom. 4 karty. Ideme. Gloom. Ultra Ball. Crushing Hammer. Wellma. Shinxosh. Corfish. Pawniard. Seal. Rupo, Bizarre, Gbua. Krásna Zeraora. Krásna. Jaj, tak mám strašne rád elektrických Pokémonov, aj som to hovoril už v tomto videu. Ty vole. Toto áno. Nie je to gold karta, ale je to nádherná Zeraora. Naozaj nádherná. Veľmi pekný artwork. Veľmi veľa tu toho popísaného. Jaj. No, super. Potešený. Naozaj veľmi stranda. Banger a za bangerom proste non-holografická kartička. Ale dobre, zamazujem taj. Rozmýšľam, že asi kúpim ďalšiu, lebo podarené boxy sú tieto zamazenťácké. Pre mňa si najlepší produkt, ktorý som zakúpil a zatiaľ tento rok a aj minulý rok. Ale nebudem hovoriť, že tento rok. Minulý rok to určite bolo najlepší môj produkt. Pardon, Switch. Toto sa nám to už snorunt. Je tu Pinchurchin. A za Pinchurchinom je tu Volcanion holografický. Dobre. Za minulý rok určite. Neviem, čo ma tak prekvapilo. Ako boli tam nejaké vecičky, samozrejme. Abagadabazabadabarara. Je kodík pre vás. Tak, výborne. 4 karty Bleskova. No a skoro. Len trošičku od chvíľka. Salazl. Dusclops. Metank. Cheruby. Starly. Switcher. Execute. Lodisk.
Rock'n'roll lovers, reversal lovers, za ním je tu Likanrog, non-holografický Havko, premeňovač. No, posledný booster, posledný život. A to znamená, že pomaly ale isto sa spolu lúčime. Nebude tak smutno. Je tu Blesková. Feel Energy, Lunatone, Soul Rock, Lost Vacuum, Stratený vysávač, Execute, Energy Retrieval, Emolga, Ludisk, Chatot, Pikachu! Krásna karta, tohto môžem, táto kartička veľmi pekná. Pikachu! Krása! A za Pikachuom je tu Leon podpísaný. Tohto tuším mám, takže tohto darujem niekomu z vás. Leon podpísaný, autor, ktorý ho nakreslil. Nice! Ak sa ti video páčilo, tak vieš, čo máš urobiť. Máš tam dať like, máš tam dať follow, máš tam dať komentár, lebo keď dáš aj komentár, tak sa zapojíš do súťaže o 50 kartičiek práve teraz tých, čo som otvoril. Samozrejme, moje sociálne siete, ktoré môžeš navštíviť. A ako inak, vidíme sa budúci štvrtok. Čaute!